Moji milí, ahojte. Idem s vami dnes zdieľať jednu moju skúsenosť, čo sa týka zelených potravín, chlorela a jačmeň. Ja som bola od 2 rokov sledovaná v plúcnej ambulancii ako teda ťažký astmatik a alergik, čo sa so mnou nieslo až do roku 2014, v podstate vo takých akože vážnych stavoch, kde vlastne som mala veľmi silné kortikoidy a alergické lieky. A v 2014 som teda prešla ku inej alergologičke a zároveň vlastne je to presne 5 rokov, čo užívam zelené potraviny a dnes som bola na kontrole. No a ako tá kontrola dopadla, neuveríte, ale ja už teda roky, možno také 3 roky určite nemám žiadnu alergickú tabletku. A takisto vlastne postupne znižujem dávky všetkých tých fukarov, takzvaných, ako to ja volám. No a dnes mi pani doktorka opäť znížila dávku môjho astmatického fukaru, ktorý teda ja naozaj používam iba vo vyhrotených situáciách, a to je to, že vybehnem teda nejaký kopec. Čiže dajme tomu si fúknem raz za týždeň, poviem príklad. Ale boli časy, kedy som si naozaj ten fúkar fúkala vyslovene, že 10-15 krát za deň a o nociach už ani nehovorím. A kortikoid vlastne v tele spôsobuje aj to, že dostanete proste takú triažku a búšenia srdca. No a pani doktorka dnes teda zhodnotila, že teda je to akože úžasná cesta, tak ja sa z toho veľmi teším. A chcela som vám ale týmto povedať, že samozrejme, že je to otázka teda určite času pri takomto stave, v akom teda bolo to moje fyzické telo, nakoľko teda tá astma, akože fakt som mala v podstate ten najvyšší stupeň a o tých alergiách ani nehovorím, boli obdobia, kedy ja som nevyšla vlastne z domu na jar bez nejakej alergickej tabletky alebo niečoho takého a to naozaj proste fakt už roky nemám. Takže zdieľam s vami iba moju vlastnú skúsenosť a z toho sa ja akože naozaj veľmi teším, pretože dnes som práve pani doktorke povedala, že by som sa veľmi rada úplne zbavila toho fukaru, lebo viem, že čiastočne už je to aj teda psychika, že to proste potrebujem mať v tej kabelke pre nejaký pocit bezpečia v úvodzovkách, naozaj iba v úvodzovkách. Ale ja verím, že to teda zvládnem, čo teda ona trošku prevratila očami a bola taká ako neveriaci Tomáš, ale možno budem prvá, ktorá proste jej povie, že už to naozaj vôbec nepotrebujem a veľmi sa toho dňa teším, keď jej toto poviem. Takže, milí moji drahí, ak sa aj vy chcete vydať na túto cestu zelenú, čo ja teda naozaj odporúčam skrze vlastnú skúsenosť a tých vlastných skúseností mám viac, tak ma naozaj neváhajte kontaktovať a ja sa rada stanem vašou sprievodkyňou na tejto zelenej ceste úžasnej. Takže pre viac informácií mi môžete kľudne napísať a ja sa budem tešiť.